Čaute ľudia, čiže nachádzam sa vonku, je tu zima veľká a včera večer mi napadlo, že by som mohol zase oživiť svoj YouTube kanál a nejakým iným spôsobom. Rozhodol som sa točiť také videá, také vlogy denné z posielky a celkovo zo života, nejaké zabavné situácie a tak budem mať kameru pri sebe celý čas. Večer vždy sa na to pozriem, postriham to a hodím na net. Čiže bude to teraz žiť, budem točiť a bude sranda. Čiže nejak tak, teraz som na prechádzke s Abby a doraz idem makať. Čiže čus, vidíme sa v gyme. Tak, čiže som v posielke, momentálne tu je ticho. Ukážem vám asi, ako vyzerá posielka, kde makám. Mimo toho, keď cvičím v meste, tak cvičím tu a mám tu teoreticky všetko, čo potrebujem na to, aby som si doprial poriadny tréning. Ja si myslím, že to mi úplne stačí, je to taká domáca posielka, ale dá sa tu fakt na úrovni pocvičiť. Dneska cvičím hrudník, dojde aj kamoš o chvíľu. Máme tu rôzne hieroglyfy, tu je môj najobľúbenejší. Dneska si dáme cecky, prišiel aj kamarát z Čane, Luky, tam je. Ale najprv ideme vonku, na hrázdy, sa trošku natiahnuť, vonku je minus 300. A to je, tak to má byť. Takže prvý cvik dávame rozpažovanie. Potom pôjdeme tlaky, back deck, pullover a uvidíme, jak sa situácia vyvinie. Aký máme výhľad panoramatický na Atlantický oceán. Čiže ďalší cvik, ideme tlaky na rovnej. Woo! A poď! Takú máme sobotu, romantičnú. Čiže tretí cvik back deck, ešte si dáme také dva doplnkové a pokračujeme ďalej. Tuc. Všetko pôjde podľa plánov, tak tento chlapec pôjde na súťaž, ja mu pomôžem s prípravou. Ja si myslím, že vyzerá veľmi dobre. Čekujte to. Pekne. Super forma. Zozadu daj chrbát. Dvojitý. To je ono, paráda. Daj spredu, dvojitý. Pecká forma, čiže keď to pôjde, ak má všetko a bude ďalej makať, lebo podstatné mať motiváciu, tá ho súťaž neminie. Ale ideme ďalej. Čiže ďalšie, asi aj posledný cvik si dávame tlaky na šikmej jednoručkami. Dneska ideme viac menej taký intenzívny tréning. Váhy také přimnežené, jo. A že by to mělo grády, ako, víš, chápeš, a džanuješ tieto veci. Save me! Čiže máme po tréningu, pocvičili sme si, bolo pecka, môžete vidieť, že Luky za mesiac dokázal fakt veľký pokrok. Tvrdý tréning, upravená strava a tu je výsledok. Makáme ďalej, nezastavujeme. Nový rok sa blíži, 2017 bude môj rok, aj tvoj? Aj môj. Zažiari na plné, jak vie. Takže tak. Čiže máme za sebou pecka deň, pocvičili sme si, navarili, najedli sa, viac menej oddychujeme. No a zajtra točíme ďalej. Akurát som si doobjednával nejaké nové veci na kameru, nejaký ten mikrofón a nový stabilizátor. No a robíme ešte nejaké opravy na našej stránke. A ak by si chcel ešte niečo objednať, tak to robil čím skôr, že by ti to do Vianoc došlo. Som rád, že som rád. Teraz už len taký chill, že spolu s Ebinkou, neviem, či ju vidíte. Ebinka, ahoj. Ja, daj labku. Šikovná si ty, hej. Sleduj to, podpor to a dúfam, že sa vidíme čím skôr. Čus a dobrú noc ináč.